Hello, vítam vás u nového videa. Som tu na s kamošom Matúš. Dajte like a odbel, lebo skapečí do vana. Keď ho nedáte. A tak, juj! Kamo, ja som zabudol, že keď spadneme, nás to hitne. No to je to. Ty asi ideš... Čo chceš si robiť? Ja idem skladať dom. Tak, čo ty ideš Ale robiť? nezabudni, skapeš tak prehry. Jo, a robíme takú challenge, že kto skape prehral. Keď ho dostane nejaký IKEA, tak je po ňom a skončí toto video. Môžeme robiť viacej týchto challenge podľa lajkoch a odberateľov. A komentár. A komentárov napíšte plus ďalší diel. A to môže byť takto, podľa mňa, a tu bude... Jo, musím nájsť nejaký... Ne, kamo, však si už našiel nejaké hýly. No. Jo? Počkej, to je tabuľa. Lebo ja už mám 65 životov. Môžeme dať takú challenge, že nemáme sa healovať. A to zatiaľ v tejto challenge môžeme. Tu vy budete hlasovať. Dobre. Čo? Dobre. Podľa mňa dobrá súčasť to bude. Že môžeme zbierať healy. Nie. Nie. A tak. A tak. Nie. Tak. Vidíte, ako ja viem ovládať, skladať dom. Vidíte, aký pekný bude? Jo, a robíme taký chod, najprv. Kamo, ale hádam, keď hráme na tvojom serveri, že to nebude byť tak trošku lepšie pre teba. Jo, viem. Som pokazil. No. Počkaj, opravíme. Asset. Takto. Počkaj, pusť. Na bok. A tu už na bok. Jo, ty si to nejako preliezol. Počkaj, Matúš. Že by? Ne, mám to. Musíš veľa skočiť. Ja to potom opravím, iba toto musel som takto dať. Jo, pekne. Jo, nemáme žiadne svetlo, Matúš. Lebo nejaké svetlo. To je pod barákom. Čo by to pod barákom? Máš tu v ruke? To ja idem rýchlo. Ale do prvej noci nič nie. Zoberieme tieto veľké. A prvá noc podľa mňa bude bez tých IKEAkov. No veď. A nech sa riskovať, nech sa prehrať. Nie. Jo, tieto schody som nedohodil. Ne, kamo. Poď. Jo, Matúš, ja ti potom ukážem, ako si má tie lampáše. Iba ty začal zbierať ich. A idem opraviť tie schody. Ne. Cez palubu. Kamo, ty máš málo života.
Môže sa healovať? Nemám. Ok. Kámo, toto bude super. Čo, žiješ? Kámo, máš šťastie. No, bude to poďať. Jo, ja idem po ďalšie svetlá. Kámo, Ja stále padám, mám 5 životov. kámo, to už... Jo, mám to. Jo, ty si skapal. Jo, ty mal si pri sebe healy. Čo? Mal si pri sebe healy. Teraz. No, to je asi koniec videa. Čus. A som zase vyhral.